Mestské divadlo Trenčín vstúpilo do novej sezóny predstavením Shakespeare a Alžbete. Nie je teda len historickou drámou, ale je zároveň aj vtipnou hrou o politike, o moci a o slobode. Podľa herca Štefana Richtarecha má hra čo povedať aj dnešnému divákovi, nakoľko história sa opakuje. Ľudia by mali byť ostražití pred politikmi, akých hrám napríklad v tejto hre. A pred 400 rokmi sa dialo to isté. Hra, ktorú napísal chorvátsky dramatik Miro Gavran, bola pre niektorých hercov aj skúškou, kam sa dá až zájsť. A niektorí poprvý raz skúšali napríklad aj režírovať. Každý máme nejaké spektrum možností, čo dokážeme a pohybujeme sa skôr v tom strede, ale ja som naozaj musela zájsť do určitých extrémov a bolo to pre mňa nesmierne ťažké, pretože charakter, ktorý hrám, je mne absolútne vzdialený. Je to ťažké poprvýkrát niečo spraviť. Niečo nové, niečo, čo ani neštudujem. Ale moji kolegovia boli veľmi, veľmi ústretoví voči mne a pomáhali mi. Celkovo divadelníci pripravujú ešte ďalšie tri premiéry. V decembri uvedú rodinnú rozprávku Perimbaba, v januári Gogoľovú žembu a na konci sezóny hru Lakomec. Magdalena Švančárková, Trenčiansky terajšok.